Včera prišiel iný mladík z vašej krajiny a žiadal to isté. Iný mladík? Poviete nám, ako sa volal? Zdá sa mi, že Bruno. Albenis? Lombardo? Áno, Bruno Lombardo. Poznáte ho? Počuj, vážne si myslíš, že toho chlapa podplatíš? Prečo nie? Zaplatím mu 3-krát viac, ako mu dáva Bruno. A čo vlastne potrebuješ tak nutne vedieť? Bruno mi všeličo naklamal. Najprv, že sa Alex rozvedie s Mariou José, potom sa ženie. Dokonca mi navrhol manželstvo. Prosím ťa, to je hlúposť. Chodí predsa s Katiou. Nechápeš, čo vravím? Zaujíma ma len a len Alex. A nemienim sa ho vzdať. Haló? Señorita Maura, tu je Erik. Volám vám, lebo mám pre vás jednu veľmi dôležitú informáciu. O čom? Týka sa señorov Bruna a Alejandra. Počúvam vás. Nie, señorita. Najprv chcem vidieť peniaze. V poriadku. Príďte ešte dnes ku mne. Áno, je to môj brat. Teda nevlastný brat. Viete, dohodli sme sa, že sa tu stretneme a pôjdeme tam spolu. Nechápem, prečo na nás nepočkal. Kedy odišiel? Dnes ráno. A nemôžeme ho nejako dostihnúť? Je mi ľúto. Ponúkla by som vám individuálny výlet, ale už nemám k dispozícii personál. A nejaká iná agentúra neorganizuje výlet na to isté miesto? Každá agentúra má svoje destinácie, ale počkajte, možno ešte niečo vymyslím. Ďakujem, ste milá. Určite sem prišiel, aby sa zbavil sudcu. Ako sa to dozvedel? Nemám potuchy. Rozhodne musíme nájsť sudcu skôr ako on. Žiaľ, ako som povedala, nemám nikoho, kto by vás tam mohol odviesť. Seňora, pochopte, je veľmi dôležité, aby sme ho dostihli. Problém je totiž v tom, že sme všetci traja spolu na ceste okolo sveta. Momentálne máme ísť na Haiti. Ak nepôjde s nami, zostane tu sám. Prosím, pomôžte nám. Dobre, je tu ešte jedna možnosť. Aká? Ale musela by som si zariadiť viacero vecí. Zavolám vám zajtra, popoludní. Zajtra? Máte nejaký telefón, na ktorom vás môžem zastihnúť? No, v hoteli, ale zajtra je Dobre, už neskoro. teda ak chcete, napíšte mi ho, nech sa páči sem. Prajem dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Prosím, señorita. Ako sa máte? Ďakujem, dobre. Posaďte sa. Dobre, tak čo mi chcete povedať? Chcem 1 000 000 pesos. 1 000 000 je veľa peňazí, nie? Možno, ale je to cena mojej informácie. Nie som až taká bohatá, ako si myslíte. Potom sa porúčam, señorita. Nie, moment. Ponúkam 500. 700. Dobre. Señor Bruno zbalil señoritu Mariu José. Povedal jej, že sa volá Alejandro Lombardo a oženil sa s ňou. Pod tým menom? Sfalšoval dokumenty? A ona súhlasila? Señorita nič netušila. Nechápem, prečo Alex odišiel v takej dôležitej chvíli. Keď Bruno hrozí napadnutím Antóniovho testamentu. Je to nejaká stratégia? Áno, áno. Prečo? Aký význam má odsúvať, čo je nevyhnutné? Neviem. Zrejme mu to poradili advokáti. A čo tým sleduje? Vieš, že Alejandro bol vždy veľmi zdržanlivý. Ale prepáč, zaujíma ma, či podporíš Brunových advokátov, ak sa budú odvolávať na Antoniovu demenciu. Samozrejme, že nie, Viktória. Ak niekoho podporujem, potom si to jedine ty. Nevraviac o tom, že Antonio bol absolútne zdravý. A navyše kvôli tebe som ochotný aj klamať. Ale oženíš sa so mnou však? Jasné, že áno, kuriatku, jasné. Ale teraz už choď, dobre? Musím si súrne zatelefonovať. A komu? Ide o obchod. A prečo to nesmiem Prosím. počuť?
Kuriatko, prosím, choď. Dobre, v poriadku, odchádzam, ale iba preto, aby si nehovoril, že som otravná a že ťa sústavne kontrolujem. Ale nie, že ma zase sklameš, áno? Lebo inak môžeš na toto všetko zabudnúť. Pokojne choď, nelúbim nikoho iného, iba teba. Kuriatko pekné. Papa. Ahoj. Elena? Ulises, ako sa máš? Ja dobre, a vy? Dobre. Čo viete o Sandre? O Sandre? Občas jej zavolám. Niekedy to zdvihne, inokedy zase nie. Chcela som ju ísť pozrieť, ale Jorge je zaneprázdnený. A najmä teraz, keď pripravuje nové liečivá. Ak chcete, pôjdem s vami. Jasné. Ak mi zaplatíte cestu. Ďakujem, ale radšej pôjdem s manželom, teda keď bude môcť. Chcem ju priviesť späť a len on ju dokáže presvedčiť. A ešte ja. Nie, Ulises, ďakujem ti, ale nie. Som rada, že sa zaujímaš o moju dcéru. A ako sa má dom Porfirio? No už ako vždy. Chodíte spolu v sobotu na obed? Áno, to je povinnosť. Dobre, pozdravte ho. To asi nie je veľmi vhodné, Ulises. Nikdy si nebol jeho obľúbenec. Dobre, ďakujem, že si zavolal Majsa. Striga, nechce ma pustiť k Sandre. Musím vymyslieť, ako sa zbavím Raquel. Musím nájsť nejaký spôsob. Ale keď zistila, že je to podvod, prečo nič nepovedala? Pretože sa jej senior Bruno vyhrážal, že pošle jej otca do väzenia. Starý predáva lup. Lup? Áno. Kradnuté veci, pirátske DVDčka a tak. A Alex to vie? Áno, ale... Zaľúbil sa. Tak nad tým mi zastáva rozum. No, je táto informácia hodná tých 700 000? Vždy som mala isté podozrenie. Áno, ale už teraz máte istotu. A ešte vám môžem za 100 000 povedať ďalšiu vec. A je rovnako zaujímavá. To musím posúdiť sama. Viete, kde sú práve teraz senior Bruno a senior Alejandro? Viem, že Alex odcestoval, ale netuším, kam šiel. Presne tam, kam aj senior Bruno. Obaja chcú zastihnúť sudcu, ktorý sa prepožičal na podvod s falošným manželstvom. A čo si od toho sľubujú? No, neviem, čo chce dosiahnuť Alex, ale Bruno sa ho zbaví. Dominikánska republika. Šťastie nám ako si nepraje. Čo keby sme si prenajali džíp a šli tam sami? Neviem, nevyznáme sa v tunajších cestách. Ak zablúdime, stratíme oveľa viac času. Nezabudni, že Bruno má pred nami veľký náskok. Sviňar. Ako sa to mohol dozvedieť? Neviem, niekto mu to musel povedať. Takže čo, budeme čakať do zajtra? Iné nám neostáva, ale mohli by sme si zatiaľ popozerať mesto. Ak ostaneme v hoteli, padne na nás zúfalstvo. Dobre, pozrieme si Kolumbovú pevnosť. Žil tam jeho prvorodený syn. Vraj je to prvá goticko-renesančná stavba na americkom kontinente. V súčasnosti slúži ako múzeum. Poďme. Mérida, Yucatán. Kde je Roberto? Odišiel. Myslela som, že si vyrazíme. Zožen si šoféra a daj môjmu mužovi pokoj. Ako to so mnou hovoríš? Musíš byť protivná? A musíš sa správať ako štetka? Nemyslí si, že som slepá a nevidím, ako sa vnúcuješ môjmu manželovi. Nezáleží ti na ňom, ani si ho chudáka nevšimneš. No, asi nemá význam naťahovať sa s tebou. Aj tak si už pripýta. S Bohom, ty mrcha. To by mi nenapadlo. Veď aj ja som ostala takmer s otvorenými ústami. Tvoja žena síce vravela, že manželstvo Alexa a Marie Jose je falošné, ale dozvedieť sa tieto podrobnosti... Áno, je to neuveriteľné. Pozri, Roberto, vravím ti to, lebo som sa musela niekomu zveriť. Ulises je fajn chlapec aj milý, ale ako si mu nedôverujem.